Ako sa nám podarilo spraviť z nákupného centra na okraji Bratislavy absolútnu jednotku na TikToku? Keď sme odštartovali TikTok profil pre Borimol, našim cieľom bolo dobehnúť konkurenciu, ktorá mala vtedy náskok o desiatky tisíc followerov. My sme začínali v podstate od nuly. Do pol roka sme ich však výrazne predbehli a odvtedy sme v segmente číslo 1. Aby sme sa s obsahom čo najviac priblížili návštevníkom a našej cieľovej skupine na TikToku, veľkú časť videí sme robili práve s nimi a nami vytvorenou influencerkou Timeou. Teší ma! Vybudovali sme si krásnu komunitu sledovateľov, ktorí nám pravidelne píšu a chcú nás stretnúť na natáčaní v Borimol. A teda aj nás stretávajú. S Mega Mystery Boxom nás veľmi ľahko spoznať. Keď sme sa blížili k 100 000 followerom, spustili sme challenge, akú zatiaľ žiadne nákupné centrum nespravilo. Ak pokoríme túto hranicu, oslavíme to aj tým, že ja prespím Borimol. Séria 8 videí prestávačky v Borimol vybuchla tým správnym spôsobom. Každou epizódou si ľudia nedočkavo pýtali ďalšiu časť. Vďaka rôznorodým konceptom, ktoré robíme, sme v roku 2024 na našom profile mesačne priemerne nazbierali 2 milióny views, 90 000 lajkov, 5 000 komentárov a 6 000 shares. Každý mesiac sme v priemere narastli o 9 000 followerov. Dokázali sme, že aj nákupné centrum na okraji Bratislavy môže uspieť na sociálnych sieťach. Dobehli sme mnohé úspešné značky a dostali sa medzi top 10 značiek na slovenskom TikToku. Naďalej budujeme silnú komunitu fanúšikov, ktorí milujú Borimol tak, ako my.